Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Dnes sa pozrieme na potravinárske bioinžinierstvo a geneticky modifikované organizmy, ktoré sú zvyčajne nerozoznateľné v bežnej reči, ale majú rôzne významy. Bioinžinierstvo opisuje potraviny a produkty, ktoré boli vylepšené vedeckými technikami, aby sa pridali určité vlastnosti. Na rozdiel od toho, GMO zahŕňa zmenu genetického zloženia zvierat, rastlín alebo mikrobov spôsobmi, ktoré sa prirodzene nevyskytujú pomocou metód, ako je genetické inžinierstvo. Zdravotné rizika, ktoré predstavujú GMO potraviny, niektoré dôležité problémy súvisiace s konzumáciou GMO potravín a produktov zahŕňajú alergické reakcie, genetické modifikácie môžu prenášať alergény z jednej potraviny do druhej, napríklad štúdia publikovaná v The New England Journal of Medicine zistila, že sojové bôby vyrobené z genov brazilských orechov spôsobujú alergické reakcie u ľudí citlivých na orechy. To viedlo k stiahnutiu niektorých produktov z dôvodu tohto vážneho rizika. Bez správneho označenia môžu ľudia s alergiou nevedomky konzumovať tieto škodlivé zložky. GMO potraviny a produkty môžu tiež priniesť nové alergény. Genetické zmeny môžu vytvoriť nové proteíny, ktoré sa predtým nenachádzali v ľudskej strave, čo môže vyvolať alergické reakcie. Napriek varovaniam vedcov Amerického úradu pre potraviny a liečiva FDA, o tomto riziku sa nevyžaduje povinné dlhodobé testovanie na nové alergény, vďaka čomu sú mnohí spotrebitelia, najmä deti, vystavení riziku závažných alergických reakcií. Odolnosť voči antibiotikám. GMO potraviny a produkty môžu potenciálne prispieť k rezistencii na antibiotika, čo sťažujú liečbu infekcií. Podľa Food Standards Agency väčšina GMO potravín obsahuje markery rezistentné na antibiotika, ktoré pomáhajú identifikovať úspešné genetické modifikácie. Zavedenie týchto markerov do potravín však môže spôsobiť, že základné antibiotika ako je ampicilín budú neúčinné proti bakteriálnym infekciám. Tieto obavy viedli niekoľko európskych krajín vrátane Británie k zakazu určitých geneticky modifikovaných plodín zo strachu z šírenia rezistencie na antibiotika. Napriek varovaniam vedcov FDA naďalej povoľuje tieto markery v GMO potravinách, aj keď ich odborníci v oblasti verejného zdravia považujú za významnú hrozbu. Dokonca aj riziko rakoviny. V roku 1993 FDA schválila použitie geneticky upraveného rekombinantného bovinového rastového hormónu RBGH na zvýšenie produkcie mlieka u kráv, čím sa zaistila jeho bezpečnosť pre spotrebiteľov. Vraj. Kanada a Európa však neskôr liečbu zakázali kvôli obavám o zdravie zvierat a ľudí. Výskum ukázal, že mliečne výrobky od kráv liečených RBGH majú vyššie hladiny inzulínu podobného rastového faktora 1, IGF-1, hormónu spojeného s rakovinou prsníka, hrubého čreva a prostaty. Zatiaľ čo FDA prehliadala štúdie, ktoré dokazujú, že IGF-1 môže prežiť trávenie a dostať sa do krvného obehu, čím sa zvyšuje riziko rakoviny, American Cancer Society tvrdí, že neexistujú žiadne aktuálne dôkazy spájajúce GMO s rakovinou a že je potrebný dlhodobý výskum. Imunosupresia. Štúdia publikovaná v The Lancet od doktora Arpada Pustaja a Stanleyho VB Ivana, financovaná škótskou vládou, skúmala účinky GMO zemiakov obsahujúcich biopesticíd Bacillus thuringiensis na potkany. Výskum ukázal, že potkany, ktoré konzumovali tieto zemiaky, mali negatívny vplyv na ich imunitnú funkciu, metabolizmus a vývoj orgánov. Hoci biotechnologický priemysel kritizoval Pustajiho prácu, neposkytol žiadne štúdie, ktoré by jeho zistenia vyvrátili. Okrem toho, 22 popredných vedcov podporilo platnosť testov na zvieratách, spájajúcich GMO potraviny s imunosupresiou. Strata nutričnej hodnoty potravín. Genetické inžinierstvo môže znižiť nutričnú hodnotu potravín. V roku 1992 vedci FDA varovali, že geneticky modifikované potraviny môžu viesť k nežiaducim zmenám v úrovni živín. Zdôraznili riziko, že tieto zmeny môžu zostať nepovšimnuté bez špecifického testovania.
Napriek týmto obavám sa FDA rozhodla, že nebude vyžadovať povinné testovania nutričného obsahu týchto GMO potravín. Toxicita. GMO potraviny sú svojou povahou nestabilné. Proces vkladania nových genov do potraviny je nepredvídateľný, pričom neexistuje žiaden spôsob, ako zabezpečiť, aby pridaný genetický materiál nevyvolal škodlivé účinky. Táto náhodnosť znamená, že akékoľvek vloženie génu by mohlo potenciálne zmeniť bezpečné jedlo na toxické. Vedci FDA si boli vedomi tohto rizika pred zavedením svojej politiky nepovinného testovania. Varovali, že genetické inžinierstvo môže zvýšiť počet známych toxínov, zaviesť nové alebo spôsobiť, že potraviny absorbujú viac toxínov z prostredia, ako sú ťažké kovy a pesticídy. Napriek týmto varovaniam sa FDA rozhodla ignorovať potenciálne nebezpečenstva a nevyžadovala toxikologické testovania týchto potravín, pričom uprednostňovala záujmy priemyslu pred bezpečnosťou potravín, GMO a ich vplyv na životné prostredie. GMO predstavujú niekoľko rizik pre životné prostredie, vrátane týchto. Voľný prenos génov, existuje riziko, že gény z GMO plodín by sa mohli rozšíriť na voľne rastúce rastliny a iné plodiny, čo by mohlo viesť k vytvoreniu neumyselných hybridov, ktoré by mohli narušiť ekosystémy. Vplyv na divokú zver, zavedenie GMO do životného prostredia môže poškodiť hmyz a iné druhy. Napríklad dominantné druhy GMO môžu konkurovať a nahradiť pôvodné druhy, čím narúšia prirodzenú rovnováhu. Strata biodiverzity, používanie GMO semien, ako sú plodiny odolné voči Roundup od spoločnosti Monsanto, môžu viesť k zníženiu rozmanitosti rastlín. Tieto GMO semená sú navrhnuté tak, aby prežili glyfosát, pesticíd, ktorý ničí burinu, ale vraj zachraňuje úrodu. Táto inovácia síce šetrí farmárom čas a peniaze znížením potreby väčšieho množstva pesticídov, no zároveň ich nutí kupovať každý rok nové semená kvôli patentu spoločnosti Monsanto namiesto opätovného použitia semien z predchádzajúcej úrody. Zavedenie GMO organizmov. Vypustenie GMO zvierat, organizmov alebo rastlín do voľnej prírody môže ešte viac ohroziť biodiverzitu. Tipy na zníženie vystavenia GMO. Preskúmajte štítky, hoci National Bioengineering Food Disclosure Standard nariaďuje označovanie mnohých GMO produktov, niektoré položky, ako sú GMO živočíšne produkty a rafinované zložky, oleje, cukry, nemusia byť označované. Namiesto toho, aby ste sa spoliehali iba na tieto označenia, hľadajte pečať overené projektom non-GMO, ktorá zaisťuje, že výrobok je certifikovaný a bez GMO. Nakupujte organické. Varte si vlastné jedlá, podporte miestnych farmárov, obmedzte konzumáciu spracovaných potravín. Spracované a ultraspracované potraviny často obsahujú zložky pochádzajúce z GMO, emulgátory, oleje a sladidlá. Buďte informovaní, toto vám môže pomôcť a urobiť si informovaný výber v obchode alebo v supermarkete. Toľko o GMO potravinách. Som zvedavý na váš názor. Váš Miťo, Pepe.